Ahojte, zdraví vás Majo Floriper. A dneska ráno, ako som tak išiel autom a pozeral som sa tak na svoj lakeť, ma napadlo, že sa s vami podelím o svoje skúsenosti. A téma dnešného videa sa volá symptóm ako kamarát. Telesný symptóm. Čiže naše telo má univerzálnu múdrosť. Že ak by sme počúvali telo a nie myseľ, žilo by sa nám oveľa jednoduchšie. Čo to znamená? Že ak počúvam pocity, vnímam pocity vo svojom tele, pomáha mi to lepšie sa rozhodnúť vo svojom živote. Vypnem myseľ, to strašné blá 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 blá, keby si bol, tam by si bol, mohol by si tamto, a to je lepšie, to je horšie, plus, minus, krát deleno. Nie, toto vypnem, pošlem dopreč a počúvam pocity svojho tela. Čiže tak, že ako sa cítim z tejto situácie, že dýcha sa mi ľahko, dýcha sa mi ťažko, fúha, cítim niekde bolesti pri rozhovoroch, hej, že ako sa v podstate cítim, ako vplýva na mňa ten druhý človek, aký mám pocit z tej situácie. Čiže ak by som takto fungoval, žilo by sa mi oveľa jednoduchšie. No a teraz sa dostávam k tej téme symptóm ako kamarát. A keď máme telesný symptóm, ktorý nás bolí, povedzme, že môže to byť lakeť, hej, môže to byť napríklad, že ma pobolieva lakeť, alebo ma pobolieva koleno, alebo častokrát mám napríklad bolesti brucha, hej, uvediem príklad. Tak tieto telesné symptómy vždy niečo znamenajú. Nikdy to nie je len tak, že proste, že stalo sa mi, nie. Tuto prichádza bod, kedy sa potrebujem zamyslieť, že OK, že tak prečo sa mi to vlastne stalo? Prečo ma v tomto momente začal boleť lakeť? Hej, od určitého obdobia. Prečo ma bolí lakeť? Čo mi chce moje telo týmto povedať? Prečo práve teraz? Hej? Prečo je to pre mňa dobré? Kladiem si otázku. Prečo je to pre mňa dobré, že ma bolí lakeť? Napríklad, že ma obmedzuje pri cvičení. Že nemôžem už robiť také brutálne zdvihy na hrazde a dipy na bradlách, že čo sa to vlastne deje v mojom živote. Lebo cez telo, cez bolesti, cez naše prejavy, cez symptómy nám telo komunikuje správu. Niečo, čo nám chce proste povedať, čo by sme mohli zmeniť, čo by som mohol zmeniť v mojom živote, čo by človek mohol robiť inak. A to prichádza z nenazdajky napríklad cez telesné symptómy, hej? Posadím asistenta. A napríklad taký lakeť. Lakeť môže znamenať napríklad, že človek má problém sa presadiť, alebo neverí si, alebo potláča svoje potreby, to, čo by naozaj chcel. A tým pádom dostáva šťuchance, lakťovky v podstate od ostatných. Hej, je niečo o sebadôvere. Čiže môže to byť jedna z interpretácií. Existuje taký postoj alebo princíp z proces-orientovanej psychológie, ktorý hovorí o telesných symptómoch. Existuje niekoľko cvičení, kde sa stretnú dvaja, kde ja by som bol napríklad sprevádzačom a pomáham môjmu partnerovi si uvedomiť cez telesné symptómy, čo sa mu vlastne deje v živote, prečo je to dobré, aké to má prepojenie a koľkokrát sa dostaneme v podstate z toho telesného symptómu akutného alebo či už chronického k nejakému rozlúsknutiu, že ten človek si v podstate uvedomí, že aha, tak toto to vlastne znamená. Že ak by ste chceli takéto cvičenie spraviť, kľudne mi napíšte alebo zavolajte. Kontakt na mňa je na tanecedulice.sk. Veľmi rád si to s vami zbehnem. Čiže toľko asi z tých psychologických alebo duševných príčin chorôb a symptómov. Dobre, tak by som sa zameral dneska na lakeť. Čo robiť v podstate, keď pri cvičení ma začne obťažovať bolesť lakťa? Tak sú dva typy bolesti, ktoré môže vzniknúť pri nadmernom používaní extenzorov, čiže pri vystieraní ruky lakťa, neviem, či to je dobre vidno, hej? Vzniká tzv. Tenisový lakeť.
čo je vlastne na tejto vonkajšej strane. Pokiaľ sú príliš zaťažované flexory zápestia, čo je táto vnútorná strana, je v podstate sa častokrát vyvinie symptóm zvaný ako golfový lakeť, čo je tieto svaly typu ulnaris, tieto úpony vnútorné sa zapália. Čiže zápal v tele vzniká v podstate z preťaženia, hej? Čiže preťaženie, príliš veľké množstvo cvičenia, vzniká z toho zápal. Ako tomuto predísť? No v prvom rade, keď cvičím a začínam cítiť túto bolesť, nepokračujem v tomto typu cvičení, zamením to za niečo iné. Hej. Častokrát to mávajú napríklad vzpierači, ktorí cvičia s ťažkými váhami, s činkami proste, hej. Lebo lakeť sa dostáva do neprirodzenej polohy, namáha sa a zapáli sa. Oveľa lepšie je cvičiť na hrazde, cvičiť s vlastnou váhou a priťahovať sa. Avšak, keď to preháňame, môže sa stať aj v tomto prípade, že sa ten lakeť zapáli. Vzniká to jemným stuhnutím týchto svalov, trošku to tu pobolieva, nie je to nič tragické, ale už vtedy by som sa mal zamyslieť, OK, čo sa mi to vlastne deje, prečo je to teraz? Tlačím príliš na pilu, moc sa snažím? Prečo je to pre mňa dobré, že sa mi vyskytol tento symptóm? Čiže môžem sa poučiť prostredníctvom svojho tela a zmeniť to, čo robím na fyzickej rovine aj na rovine duševnej. Keď sa to stane, odporúčam začať pravidelne robiť stretching. Poriadne sa rozcvičiť pred cvičením, hej, zahriať svaly a urobiť jednoduchý dynamický stretching. A po cvičení veľmi dobre vystrečovať extenzory aj flexory tohto klbu, tejto časti. Hej. Čiže spoznáme to tak, že pri pronácii, pri takomto otočení alebo supinácii nám nastáva tu na lakti bolesť. Čiže toto už je príznak golfového lakťa. Problémy s umývaním riadu, česaním sa, umývaním zubov, vytlačaním pupákov, hej, to je také typické, že keď takto zatlačím proste, tak tuto, že brutálna bolesť. Takže ja osobne stretching, že vystrečujem si ruku týmto spôsobom, potom týmto spôsobom ruky spojím prsty, takto. V stretchingu zostáva minimálne 30 sekúnd, až do 1 minútu. Hej? Prečo? Pretože do prvých 30 sekúnd sa len ten sval, len sa pripravuje na ten stretch, hej, že trošičku sa povoluje a tak ďalej, strašne to bolí, ale po 30 sekundách tá bolesť ustúpi a je to príjemnejšie. A ďalších 30 sekúnd som schopný ísť trošičku zájsť za hranicu komfortnej zóny a ešte to viac vystrečovať, čiže preto niekedy až minúta. Stretching nikdy netreba podceňovať, hej. Jedným z mojich obľúbených zvykov je, že si klaknem na podložku a ruky takto opriem dlaňami o podložku, o zem, hej. Zase vyskúšam rôzne polohy, otočím na vrchy rúk, položím, zase ostanem zhruba 30 sekúnd. Čiže takýmto stretchingom sa dá predísť zápalom lakťom, hej. Jeden z najlepších cvikov je opretie sa o stenu. Že takto, jak mám dlaň, opriem o stenu a tlačím, hej. Ja sa pozerám do druhého smeru a tú ruku strečujem, cítim, tlačím do tej steny, robí sa to v stoji, hej. Čiže tlačím do tej steny a ja cítim, jak sa mi to pekne naťahuje. 30 sekúnd a 60 sekúnd na obidve ruky, hej. Čiže to je najlepší spôsob stretchingu. Ak sa to vyskytne, táto bolesť lakťa pri cvičení, a existujú rôzne pomocky, jak sa to dá zlepšiť. Čiže vypustím cvičenie s hybou na hrazde, hej? A zamením to napríklad za kruhy, gymnastické kruhy. Obyčajný drevený kruh, ktorý je zavesený na dvoch šnúrkach, ja to chytím a mojou vlastnou váhou tela, alebo tak, jak sa mi točia ruky, sa tá ruka, ten sval nájde prirodzenejší spôsob, hej?
prirodzenejší spôsob príťahu, čiže nie je to také deštruktívne pre tie tkaniva. Alebo jeden taký fitness tréner z UK odporúčal použiť tzv. Straps, alebo po našom trhačky. Že dám si trhačku o ruku a omotám ju o hrazdu, hej. Omotám ju o hrazdu. Robíme to samozrejme na obidve ruky a chytím sa, hej. Čiže tým pádom moja ruka je moje zápestie je fixovanejšie o tú hrazdu a nejde tou gravitáciou, neťahá ma toľko ten sval, čiže trošku som tuto fixovaný o tú hrazdu. Čiže toto sú spôsoby, jak sa to dá zlepšiť. Hej. Čiže gymnastické kruhy, TRX alebo trhačky. Lekár mi povedal, v žiadnom prípade neprestávaj cvičiť. To znamená, že kliky pokračujeme ďalej, že keďže sme zranení alebo niečo nás bolí, neprestávame cvičiť, lebo morálka upadá. Takže ostávam s cvikmi, ktoré ma nebolia, sú jednoduchšie a nie sú také deštruktívne. Že toľko asi k cvičeniu, k zraneniu lakťa napríklad, hej. Odporúčam piť veľa vody, lebo zápal sa dá vyhnať z tela vodou, tým, že to vycikám v podstate, tie nežiaduce látky, takže minimálne 3 litre denne pijem vodu, čistú vodu, prečisťujem si organizmus. Zameriavam sa tiež na bylinné čaje typu zázvor a kurkuma, ktoré blahodárne pôsobia na kĺby človeka, hej, na lakte, na zápestia, na kolena a tak ďalej. Čiže keď majú tanečníci problémy s kolenami, kurkuma, zázvorový čajík, veľmi lacné, dá sa to kúpiť v každom obchode, proste je to prírodné, hej, tak odporúčam. Napríklad šalvia, silne protizápalový čaj, ktorý pili už naši predkovia. No a samozrejme, keď nám vzniká teda symptóm na tele, tak naše telo si pýta pozornosť, hej, pýta si pozornosť, teda ostane pri tom lakti dneska, pýta si pozornosť, OK, tak čo spravím, hej, tak pohľadkám si ten lakeť, venujem mu pozornosť, OK, rozmasírujem tieto ohýbače, tieto flexory zápestia, ktoré vzniká z nich ten golfový lakeť, rozmasírujem to. Je vhodné použiť napríklad vodné esencie alebo esenciálne olejčeky, ktoré majú prirodzene protizápalovú funkciu. Čiže zase dar od matky prírody. Napríklad levandula, citrónová tráva, meta, hřebíček, helichryslium, libavka, to sú české názvy, na slovenské neviem teraz. Alebo rôzne zmesy, lebo čím viacej bylín toho istého zamerania je spojených v jednej esencii, tým je to silnejšie. Čiže rôzne zmesy existujú, ako napríklad Panaway, alebo bez bolesti sa to volá, alebo Deep Relief, hlboké uvoľnenie. Toto sú fantastické olejčeky, ktoré keď si nanesiem, okrem toho, že voňajú, ktoré keď nanesiem, môžem si pekne rozmasírovať to miesto a tým masírovaním poprvé dávam pozornosť tomu bodu, čo si ju pýta cez tú bolesť, a po druhé rozmasírovávam tie bolestivé body, hej. Čiže rozmasírovávam. Dá sa to použiť všade, kam dočiahnete, hej. Takáto automasáž je výborná. To ma naučil fyzioterapeut, ktorému som chodil. Hej. Čiže v podstate, že sa to dá sám pekne rozmasírovať. No, pri chronických bolestiach, pri chronických zápaloch je to už dosť brutál. Musím povedať, že to dosť bolí, že ja keď som chodil k nemu, tak ja som odpadával z toho. On to bral normálne, som odpadával z tej bolesti, ak mi rozmasíroval ten zápal. Hej. Odporúčam olejčeky naozaj kvalitné, terapeutického rázu. Žiadne také, čo sa kupujú na vianočných trhoch alebo v DM-ke, alebo tak nič, to je shit proste, to je sama chémia, alebo odporúčam olejčeky terapeutického charakteru, ktorý používajú aromaterapeuti alebo profesionálni maséri. Jedna z takých značiek, teraz nerobím reklamu, je napríklad Young Living, hej, že tie sú celkom dobré. Jeden stojí zhruba 15 ml okolo 20 a tie menšie sú trochu lacnejšie, ale tiež záleží od toho, aké rastlinky sú tam, lebo nie všetko rastie všade a niekedy niektorý rok sa im darí, niektorý menej, tak majú málo tých rastlín, tak sú drahšie tie oleje a podobne. Hej.
že toto je spôsob, akým sa dá starať o svoje chronické bolesti. Čiže aby som to tak zrekapituloval, každý syndrom beriem ako kamaráta, prečo je to pre mňa dobré, že sa mi to stalo a čo mi chce to moje telo povedať. Hej? Prevencia, stretching, dynamický stretching, zahriatie a potom venovať sa tým častiam tela, ktoré nás bolia. Či už sú to kolená napríklad, hej, alebo je to lakeť, venovať sa tomu. A hľadať alternatívne metódy cvičenia, pri ktorých teda funguje ten sval, ale nebolí to. Hej? A neprestávať. Toľko odo mňa. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A ak sa ti toto video páčilo, dúfam, že bolo pre teba informatívne. Vyzdielaj ho na Facebooku a pozri aj môj druhý projekt taneculice.sk. Želám vám krásny víkend, cvičte, tešte sa zo života a buďte na seba dobrí.